Práve som dotelefonoval s kapitánom. Ruženka mu nedovolila ísť do práce, kým si nedokončí žehlenie, čo nestihol cez víkend. Z vodku mám viesť ja. No určite, klameš! Prečo by volal debilovi? Prečo by volal debilovi? Volal by určite mne a nie debilovi. No tak to neviem, ale toto je dôležité. Kapitán Naď, týmto vás poverujeme zabezpečením bezpečného prechodu olympijskej pokojne na trase Soči-Atény vašim mestečkom. Očakávame 100% nasadenie všetkých vašich zložiek. Tak je perfektne, takže to zas nebudeme mať voľno. Ja sa tu môžem strhať, ja tu môžem stráviť mladosť, ja sa na to môžem vykašľať. Cez víkend som mal ísť na zabíjačku, dopad pre zove, ale... Pažravý brav si! Pažravý brav! Ty by si zožrav aj tú olympiádu, keby už nebolo po nej. A toto počúvajte, na hranici, ak nám ju odovzdá veteránsky rýchlochodec Joško Pusi so Saganom a my ju odovzdáme nejakým paraolimpionikom. Takto. Konkrétne, sú za to dajaké odmeny? O tom, predpokladám, rozhoduje Húrka. Ja? Generál Húrka, Húrka. Miki, to ti môže byť úplne jedno, či za to sú alebo nie sú odmeny, pretože tú pochodeň, noc i deň, budem niesť ja. Skrze vás celé mesto, tak to budem klusať ja. A všetci budú na mňa pozerať, ako nesiem tú pochodeň. Hrdina a jeho pochodeň. Ja. No, nepočkaj. Nie ty, ja. Ale... Prosím, hryc. Co? No, co chcete? No, sa jasne, že policia, nie? Co? Čiže si 4 gumy? Alexander, zapisuj. Kradeš? 4 gumoch. Áno. ZOS, OLCITA, SPZ. Jakú máte SPZ-ku? Nemáte SPZ-ky? Auto bez techničaka? Áno, no pekne. My sebe vás nájdeme, samozrejme. Okamžite ruším toto nahlašenie. A vy si najprv vybavte papiere a potom nahlasujte. Neotravujte tu slušných ľudí. Ja vám volám do práce so somarinami. Zde sme skončili. Nože, kto bude ten svetlonos? To ja. Šani, prosím ťa, zober ten telefón, bo jak to je zaš ten bez techničaku, to prísam pánu, že... Prosím, útvar policajného zboru, podporučík Vyšný. Čím pomôžem? Krádež. Všetky 4 gumy? Techničak, či máš PZ. Kde sa to stalo? Kurka, zabíni to. Máš to najbližšie. Techničak v poriadku. Ano. Policajný zbor. Áno. 4 gumy z auta zmizli, hej? Ty pán. A disky zostali? Hliníkové. Pokoľ. Áno, policajný útvar. Podporučík Vyšný. Počúvam. Krádež. Očividne mám taký pocit ja, že nám tu vyčinia gumový fantom. Navrhujem, kto vyrieši to ten prípad, ten poniesie pochodeň. Platí. To je fér. A to berem. To platí. Poďme. Do akcie. Do akcie. Karol, ty nejdeš? Ja? Veď ja ani nechcem nosiť pochodeň. Tak čo sa budem teraz naháňať? Či? Počkajte ma! Počkajte!